Je čus bustej prihlási tam môjho prvého videa. Zombíci všade. A je tu so mnou Pepík, ktorý tu asi so mnou ani nie je. Dobre, takže je tu so mnou. A zombík je... Čau, ty blbec. Kedy by si hral na píslo, si už hodne vrtý. Zamrite všetci. Prosím. Au, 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 au. No prosím, zomri. Yes. A vypadlo mi z neho meso. What? Si slyšel o to, čo ja? Nie. Že ma nepopravilo meso. Škoda, že nemusím to vždy. A to vyhľadám natáčame až po druhýkrát, pretože prvýkrát sme tak faili, lebo nás zabil Enderman a... Keďže som bol tak ďaleko od toho, kde som skončil, že som sa rozhodol. A teraz sa už zajedalo. No a to. Rabel. Videl som tu tak, kde víčku. Víčka! Ju nezabiješ, ak si pozri môj druhý alebo tretí part Minecraftu. Môj druhý. Prečo ma musela spomniť? Víš, jak rozdigala, ona si vyvolala malého zombička. Ten mi dal tag life. Whatever. Kravičky, oslíkovia, mačičky. Ale hej, prestaň spievať túto pesničku od človeka, ktorý nevie spievať. Áno. Sorry. Ale si dobrý na koľu. Prečo je tu taká hlasná hudba? Nastavenia, hudba, zvuky a hudbu si vypnem. Stavím sa, že aj živá. Sa tu štvem s týmto koňom 3 dní a z neho mi nič nevypadne. Aspoň, že z kravy mi niečo vypadne, ne? Aspoň to me... Lag. Som si spomenul teraz na reklamu na jogurty, že moja mama bola kráva. Nie. Taká reklama na nejaký jogurt. Že nie som žiadny cukrík. Počkajte. Čau. Takže už som tu späť. Stopol som to hneď asi tak po 5 sekundách mi Pepík oznámil, že môžeme pokračovať. Takže... A stále milujeme Minecraft. Ja nie. Ale ty miluješ určite Míšu. Ale ty jeho pozdrav je taký hrozný, že až je vtipný. Už si Outro. To je také Idem zabiť pána oslíka. Sorry, ale musím ťa zabiť. Kvôli tomu, že z teba je najhoršie meso na... Aj tak niečo. Jak vieš?
možno, že aj dostanem. Počkaj. Bum. A idem sa ťažiť. Dúfam, že tu na crafting table nepadajú na hlavu. Že už to tak neupdateovali. Neviem, ale dúfam, že dobre, nespadol mi na hlavu, čo je veľmi výhodné. Keď som sa začínal hrať Minecraft, tak som sa vždycky tak kopal. Neviem prečo, ale áno, je to... Že to nie je pravda. Ten styl sa tak vie natiahnuť, on z dĺžky 3 kilometrov vie vykopať blok. Je cheater. Idem si vykraftiť kamenné mečando. Nie je to husté mečando síce, a keby som aj ja chcel, ale... Čo? No to je proste meč diamantový, ale oenchantovaný, či očarovaný, či jak. Takže dá všetko na jednu ránu. To nie je všetko. Okrem? Všetky, okrem ničoho. Ale to nie je živá bytosť. Zomrieš, prepáč, panoso, ale musíš zomrieť. Konečne! It's very true. Idem si vykraftiť moju najobľúbenejšiu vec. Kožená tunika! A prefarbi si ju. Na žlto, ale nemám žlté farbivo, fakt. Tak najdi pán Pelišku. Nevadí, našiel som lepšiu vec. Margaretku, ktorá mi dá najhoršie farbivo na svete. Sivé. Ble. O, tam sú... Pán Peliška! Beriem pán Pelišky. Zoberiem sa 4. Teda 2. Fialavé brnenie. Tak pardon, 4. Dobre. A tu rozmýšľam, že sa tu nás zabídujem. Ale musím práve zabiť toto oslo. Chudák osol. Nemal som. Top 5 najhorších. Svetosť. Podruhé. Žiadne. Žiadne. A po 7? 9. Jak to, že si? Prečo? Prestaň si spievať túto trapnú pesničku. A idem sa pozrieť, že tam ešte tá vička je. A keď nie, tak nenávidím všetky vičky. Potrebujem surné jedlo. Potrebujem jesť. Tak si jedz drevu. Keby sa to dalo. Čo nemôžem v Minecrafte vidieť všetko, čo mi príde po mne. Prečo tu nie je Shaft the Shifter mod, aby som sa pretierol na kozu a zjedol by som všetko. Si pamätám, že v jednom móde na Minecraft koza je všetko aj bedrock. Ale samozrejme len keď jej to hodíte.
Potrebujem jednu kožu. Prosím, koník, budeš na mňa taký dobrý. Super, ty si na mňa ešte lepší ako dobrý. Počkej, že si to nezabral. Trololo. Čo je lepšie, helma alebo kamošky? Helma. Fakt. Ja som chcel to kamošky. Mohli sme si potom vykraftiť na veci. Tak, vykraftím si toto, vykraftím si toto, dám si to na hlavu a to už bude z tohto dielu všetko. Takže... Dúfam, že sa vám tento žltý diel páčil. Áno, a určite sa s vami A je.